Takže, dobrý večer, spravíme si video na jeden záber na GoPročku. Dáme to sem. No. Kúpili sme z Actionu Varo kompresor za 20 eur. Až do 10 barov to dokáže tlačiť. Tu je aj vidno. Belgicko, výroba Belgicko a 10,3 baru kompresor. Dobre. Kompresor má lampu. Stroboskop SOS a my si ho zapneme. Pekne nám ho načíta. Baterka je full, nadstavený tlak tu máme 2,8, ten si dáme na zadné koleso 2,60. Dáme si dole ventil. Našrobujeme to sem. No. Ukazuje nám 2,25 má aktuálne a my to dáme na 2,60. Dobre. Jak máme nadstavený požadovaný tlak. Aktuálny je 2,25. Zapnem kompresor. Počkaj, takto. Napíšame. Pri požadovanom nadstavenom tlaku je automaticky vypne. Aktuálny s požadovaným. Automaticky ho vyplo. No a teraz je lepší dať dovolať čo vác, lebo pri odskrutkovaní hadice je aj úbytok tlaku. Takže teraz, no, tuto bolo rýchle, takže moc neubudlo. Dobre. No, taký kompresor fajný, 400 gramov cca. To váži. Malý skladný, aj originál s takýmto vreckom a s iným príslušenstvom ešte. Keď sa dá na nabíjačku, je tu USB-C port. Pri plnom nabití začne tento nápis značky svietiť na zeleno. Táto hadica sa dá samozrejme demontovať. Je tu klasický obyčajný závit, dá sa tam dať hociaká hadica. Dobre, to je asi všetko. To sme nafúkali. Krytku dáme naspäť na ventil, nech sme full. Dobre.